Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Čaká nás level Majster Mien. Použij svoje nové kodovacie schopnosti na útok na nepriateľov, ktorých mená nepoznáš. My blade is yours. Ciele. Rodina musí prežiť, zabiť troch ogrov. Mená tých nepriateľov nevieme. No a tie mená potrebujeme pri útoku na nepriateľov pomocou metódy atak. No a ako ich zistíme? Zistíme ich pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. V Pythone by tento riadok programu vyzeral takto, ako tu vidíme. V JavaScripte sa to bude líšiť denne tým, že pridáme pred premennú kľúčové slovo var, čo je skratka od variable, premenná. Takže na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, toto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy 1. Všimnite si to kľúčové slovo var. Máme dobrý meč, takže nemusíme útočiť na neho dvakrát. Miesto tohoto použijeme metódu say a povieme si meno toho nepriateľa, ktorého sme zistili pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. To isté urobíme aj tu. Takže toto stačí zmeniť na say. Teraz vytvoríme vlastné riadky, takže nájdeme si najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy 3, povieme si jeho meno na konci, dávame bodkočiarku a zaútočíme na neho. Utočíme a nepriateľa enemy 3, ktorého meno zistíme na riadku 12. Spustíme. Takže druhý sa volá Trok a tretí Thapt. Takže už vieme, že var nemusí znamenať iba príkaz mame, ktorá varí lepšie ako tvoja mama. Ktorí milujú New York iba Denzel Washington. Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to? We'll be right back.